Kapišová patrí do regiónu Horný Šariš a mikroregiónu Údolie smrti. Bola založená v 16. storočí. V tomto období vznikla i prvá písomná zmienka o obci, ktorú datujeme do roku 1548. V minulosti patrila k makovickému panstvu. Významným míľnikom v dejinách Kapišovej bolo obdobie druhej svetovej vojny. V roku 1944 sa neďaleko nej odohrala najväčšia tanková bitka Karpatsko-Duklianskej operácie, kedy bola úplne zničená, no po oslobodení obnovená a vyznamenaná rádom Červenej hviezdy. V Údolí smrti bolo zriadené prírodné múzeum tejto vojenskej operácie. Sakrálnou dominantou obce je grécko-katolícky chrám postavený v roku 1892. Len nedávno bol daný do užívania nový dom nádeje. Obec spravuje materskú školu. Významným spolkom v Kapišovej je dobrovoľný hasičský zbor, ktorý sa angažuje i v družobných vzťahoch s Poľskou republikou. Zaujímavá história tohto mikroregiónu, ako aj pekné prírodné prostredie a vzdialenosť od okresného mesta len 4 kilometre sú dobrými devízami pre rozvoj obce nielen v oblasti cestovného ruchu, ale aj ako satelitnej obce Svidníka.